to bude 8. ročník festivalu za 7 horami. Poznáš to? Poznám, veď to každý rok dávajú tu v rozhlase, hovoria. A čo toto tam sa vlastne deje? Voľajaké bábkové divadlá, či čo to je? Bábkové divadlá, zase tu bude hluk, kde všetky zvieratá sa vydesia. Ale čo sa bojíš? Pôjdeš? Ja? No? Ja už kríže bolia, ja už mám 89 rokov, ja už nevládzem na takéto podujatia chodiť. Ale dojdi, určite to bude veselé a dojdite aj vy.